Takže zdravíte z Patogames TV pri ďalšom parte z Shakes and Fidget. Tentoraz je to už štvrtý part z Shakes and Fidget. Čo dneska? Ako sme pokročili? No, vlastne som získal tieto dva elíky na výdrž a na šťastíčko a tieto dve vecičky, kde sa dá osadiť drahokam. Takže my si tu odklikneme hospodu. Ideme. Počkajte. No, okej. Duch. Chuť. Hubička. Dám si tu toto, pozrieme sa do pevnosti. Vojáci, už ich mám. Zautočíme hneď. S jedným vojákom. Poď ešte. Naša klasika sme vyhrali. Teraz zase takto. Klasika sme vyhrali. A teraz takhle. Naminieme si všetkých. No a však to sme... Good 120 drahúčky. Vlastne toto je všetko z tejto postavy. Nachádzame sa na svet 1 medzinárodný trpazlík a tuto som si zabudala dať hospodu a niečo také na skúsime toto minútu 40, pozrieme sa do obchodu. Toto je vlastne najlepšie. Zbraň. Zbraň, aká to je? Hneď sa pozriem, vidíš ty. To si necháme. Aha. Na výdrž tiež a je... No vlastne tu má viac výdrže, ale za kritiku má viac. Tá, čo mám teraz. Devina sila. Prečo na silu? Helíky, super. Na výdrž. Na silu. Šťastie. Vylepším si staty. Tuto dám do vytrvalosti a ešte sem tak do sil dáme sem 30 a do cechu darujeme 0. A zdravím ťa, Kesa, raz budeš vo videu. Čau Kevin, pozdrav do videa. Ľudia, tak toto si predám, však čo, asi 21 sekúnd. Pretočíme hubičku jednu. Kevin, nehnevaj sa, keď sa pozeráš na toto video. Tu vidím lepšie. Aha, nie. Počkaj, teoreticky, keby som si dal toto dole a koľko? Inteligencia 2. Nič. A chybný slot, ty kokos. Hubička, aj som si ju zaplatil. 400, 900. Takže ľudia, som tu späť a nachádzame sa na postave Svet 1, medzinárodný ľokťoš a pozrieme sa do čara obchodu. Hovadina, vydrž 2. Šťastie, inteligent. Nič a silám na nič. Tak si tu odklikneme hospodu. Čo sme dostali? Obranosť 2. Tu výdrž si zaplatím dvakrát, tak. Čo máme tu? 18. No super, teraz mi padne ešte aj lepšie. A však obranosť 3, 1, 2, 3. To si vylepším takto. Už mám nedostatok peniaz, tak to je skúsenosť. Nachádzame sa na svete 7 Česká republika, Patogames a tuto proste skúsime, chcel som tu vyskúšať dať toho kostlivca, či čo to je. Ešte si tu sadím do týchto hovadín. Hospodu si odkliknem a
Teším sa, keď tu budem level 20 a konečne si odomknem podzemko tuto a na tom Paťo.sk už tuto. Takže skúsime s týmto tohto dať. Počkajte, ja sa napijem. Ideme na kostený válečník. Kokos. Čakal som niečo lepšie. Kokos. Ešte jeden kritik. A nie mne. No ale akože ložíme si súboj. Pošta súboje, kose. Tu bude spomienka. Takže nachádzame sa na postave Svet 1 medzinárodný a tuto akurát dokončila sa houbážení a 50 hubičiek. No, na tejto postave budeme preklikávať epiky a počkajte, ešte niečo si tu vylepším. Volám si s kamošom. No proste ideme pretáčať. A hneď jeden epik. 142 a ten blbý. No takže 150, ďalší. Jeden epik ďalší. 150 na všechno. Nič, pretočíme. Dneska si zahráme aj v podzemku, trošku si zaexpíme. Nič dobré. 3 epiky, všechno 204. Super, zbraň, všechno 158. To je tiež lepšie. No ľudia. A táto gitaru si kúpim. Zautočím na Kevina. Áno, a keby ste nevedeli, hrá aj Kevin. Hrá aj na normálnom svete. OK, tak tú gitaru si hneď vymeníme. Skúsime s ňou vymrdať podzemko. OK, mám tu zásobu. Hádajte na čo? Som 77 level a od 100 je záchod. Budem hľadať kľúč. Super, ďalší epik. Teraz skúsime trochu v čaroobchode. A tu si asi predám epiky. Tuto máme výdrž. Takže ľudia, som späť a mal som menšie technické problémy s kamošom. A hneď tu máme 2 elíky. Aha, nie, to sú nie elíky. Pretočíme. Hneď 2 epiky vedľa seba. 187. Skúsime ísť do podzemka. Čarobchod je nudný. No, tu mám hneď fajku. Tu som nehrával na podzemkách. No. Ale tu si to vymrdáme, keď budem 100. No, takže túto chobotničku s očami, čo nevedel prejsť ani Fivko, čo je 79 level. Skúsime to teraz. Krásne. Kritik mi dala. Poď. Jaký kritik, 314 000. A ona 64 000. Kritika. A vyhrali sme. Epic na 3 staty. Áno, to je ten prsteň. Prsteň s veľkým P. A samozrejme o mnoho lepší. Už som ako Explored. A ideme na tohto piráta. Ale vlastne... Ty kokos! Poď do ňoho. Jaký kritik. Poď. A na poslednom, tak pri poslednej minúte zautočím na Kevina. Ty kokos, poď do ňoho. Na palmu. Ešte jednu. To je 110, dámy a páni, keď ho dám, tak sa zapíšem do histórie. Keby ste videli môj ksicht, čo tu robím. Takže samozrejme bez epiku, ako vždy. A už tu mám ďalšiu paličku, či čo to je fajku. No, ideme sem na toho démona, či čo to je.
To som nevedel dať asi, či? A s touto novou zbraňou. Ja to budem preskakovať, samozrejme sme vyhrali. Mesožravá rastlina. O, aj tu sme vyhrali, super, ďalší zadný epik. To je nejaký Grojfur. Ne, ten skoro padol. A padol. A ďalší epik 196 a o pár je lepší, takže ho vymieňame. Lebo, dámy a pani, čo je zadarmo, to je úplne super. A dostávam sa ma... O, to jak vyzerá. Jak opica, jak šašo. Ideme. A čo ste sa vy s koňom zrazili? Koľko mi dá? Ty kokos. Ale dobre mu bereme. No super, spojenie. Takže ľudia, mal som menšie technické problémy a ste to videli. No, pôjdeme sem. Na toho prda. Super. Prehrali sme. No ty kokos. A čo to je? No padni už, delgatí. 170 hubičiek si nechám. Potom pôjdem na iné podzemko. No, poď, musí padnúť. Kokos! Ne, to jak blízko bolo. Mám veľa goldu. OK, sadím do ňoho ešte tak 5 hubičiek. A teraz sa ideme normálne pozerať. Prečo on začína? Prečo? Prečo ho neviem dať? Ty kokos, povedal som 270 hubičiek, teraz mám 167. Super. A pozrieme sa do cechu a skúsime zaútočiť na Dominika. Teda na Kevina. Tu je Kevin. Kevosaras. Točím už 12 minút. Aha, o jeden level je väčší. Aha, má novú zbraničku. K cechu správa. Aha, toho musím dať do arény. Kevosaras. OK. Tak. No a dosť mi bere. Dve rany. Super, dámy a páni, 2 rany. Doňho sme dali. Som tak rád. Ale to podzemko by sme mohli dať, keď mám tu novú zbraň. Takže ľudia, dáme si na šťastie a výdrž. Mám 1 milión niečo a tuto sa vylepšuje za 200 000, už tuto 500, tu 300. Tak stačí, ja skúsime teraz to podzemko. Na ten blbý strom 10 z 10. Musí to ísť, musí. To krásne ježiš, že epic, kritik. Poď, musí padnúť. Keď padne teraz, mňa šok trafí. Poď. Tak teraz. Tak teraz. Ale no tak musí padnúť. Ja chcem začať. Jo. Kritik. No, super. Aha. Ty kokšo. Ľudia, čo je to so mnou? Ne, skúsim si dať niečo do hospody. Touha po dobrodružství 2. Super. Vypijeme si. Super. Takže, ako som hovoril, ideme do hospody. Hospoda. To je 22 touha. Toto je asi najväčšie. Epic aj. Počkaj, či? Ne. Aj tu je epic. Epic, ovce. Toto dáme. Tak. Takže dáme preskočiť. Dali sme to. Teraz musím dať aspoň 80 level.
Aspoň 80! Zapíšem sa do histórie. Super, mám 4. 4,5. No super. 79 000 skúseností len. Asi si vypijem pivko. Preskočiť hubička. To nás nezabije, ne? Teraz skúsim to podzemko. Blbé. Jedno. Kubé. Ideme na ňo. Ale no tak. Soldier. Ale no tak. To si deláš? 2 HPčka mu zostali. 3 HPčka. Už sa mi viac darí. No super, teraz 700, niečo 700 000. Ale... Koľko má inteligencie? Obrannosti mám málo. Takže ľudia, som späť a niečo som tu robil. Ty kokos, ale fakt to dám dosť 200 hubičiek. Fakt už nedám. Za dnešok už nemieniem toľko. Ty kokos, mňa to tak sere. Nie, nať blbého posratého oného. Nie. Takže si dáme Potíž s láskou, ne? 157. Toto! Super. Poď. Super. Aspoň 80 potom skúsime na toho blbého trotla. 236. 100. Čo? Adron. 11 nebudem. To je moc málo. Level. Poriadneho chcem. 200... 920! Ešte epic k tomu! Nejaké pantofle. Super, a to už budem asi aj 81, nielen 80. No polovica, bol som 79. Ešte aj lepšie bodky. Teraz to skúsime s 80-kou. On je síce 150-ka. Skúsime to. Ale no tak, aj na prvý pokus to nejde. Ne. Jos! My sme ho dali! Epic! 112? Ja nie, to som už mal. Jos, dámy a páni, je to tam!